Nech sa páči. Takže ďakujem za slovo. Ja dúfam, že ešte posledných pár minút vydržíte. Dnes by som vám chcela porozprávať o našej študijnej ceste do Nórska, kde sme sa išli pozrieť na to, ako Nórsko, aké má integračné programy vo vzťahu k utečencom. My sme to pracovne nazvali, že Expedícia Nórsko. Vyzeralo to tam asi takto, cítili sme sa ako taký Amundsen, ako takí polárničky. A pre nás to bola nielen taká polárna expedícia, ale doslova až expedícia a cesta do inej paradigmy a do inej reality a o to viac, že sme odchádzali 2 dní po voľbách, pomerne zrútené. Keď si porovnáme Nórsko a Slovensko, tak to veľkosťou sú to veľmi podobné krajiny. Obidve krajiny majú okolo 5 miliónov obyvateľov, ale v Nórsku žije 800 000 migrantov, na Slovensku je to 84 000, čiže takmer 10-krát menej. A okrem toho Nórsko v minulom roku prijalo 32 000 utečencov ako žiadateľov o azyl a udelilo 5411 azylov. Na Slovensku to bolo prijatých 330 žiadostí o azyl a udelených 8 azylov. Čiže my sme sa aj vďaka bilaterálnemu fondu išli pozrieť do Nórska na to, ako a prečo to tam funguje. Nórsko napriek tomu, že teraz v súčasnosti je krajinou, ktorá je taká veľmi pokroková a Európa si od nej môže brať príklad v tejto oblasti, tak tiež si prešla svojou cestou od toho, že bola pôvodne krajinou emigrácie až cez odmietanie najmä pracovných migrantov, až po uvedomenie, že migrácia je ako voda a že ju nemožno zastaviť, ale možno ju regulovať. V 70. rokoch napríklad došlo k takmer úplnému zastaveniu ekonomickej migrácie a prejavilo sa to akurát v tom, že stúpli počty žiadostí o azyl a o zlúčení s rodinou, pretože to boli jediné 2 legálne cesty, ako sa cudzinci mohli dostať do krajiny. No a vtedy vlastne si Nóri uvedomili, že migráciu je možné regulovať, nie je ju možné zastaviť a zároveň si uvedomili, že migrantov potrebujú jednak z toho ekonomického hľadiska ako pracovnú silu a jednak kvôli demografickej kríze a starnutiu populácie. Čiže od tých 80. rokov postupne začali migračnú politiku liberalizovať. Slovensko sa nachádza zhruba niekde tam, kde Nórsko bolo v 70. rokoch. Čiže máme pred sebou ešte dlhú cestu, ale možno aj nie. Zároveň treba povedať, že vo vzťahu k prijímaniu utečencov tam bol vždy konsenzus a už od druhej svetovej vojny malo Nórsko pomerne silné presídľovacie programy. To znamená, že priamo v krajinách, kde utečenci boli, vyberalo tých, ktorých potom presídlilo do Nórska. Od začiatku 90. rokov potom Nóri pomerne aktívne začali sa venovať aj integrácii migrantov. Bolo to také učenie sa za pochodu, až kým koncom 90. rokov si neuvedomili, že tá integrácia musí byť ukotvená v nejakých stabilných štruktúrach. Že to nemôžu robiť nadšení jednotlivci, charita alebo mimovládky, ale že to musia byť štruktúry, ktoré sú blízko ľuďom, poznajú ich reálny život a preto hlavnú zodpovednosť za integráciu migrantov a utečencov prenieslo Nórsko na samosprávy. A my sme sa vlastne išli pozrieť na to, že ako to tam funguje, čiže navštívili sme 3 samosprávy v Nórsku, bol to Bærum, Gamle Oslo a Rælingen. Gamle Oslo je vlastne štvrť v hlavnom meste. Ako? Áno, je to staré Oslo, je to vlastne v tom úplnom centre. Neviem, či toto bude fungovať. Je to vlastne tu. A vidíte, že tam, kde sú tie modré a červené štvorčeky, tak tam žije najviac migrantov. Čiže v tej centrálnej časti hlavného mesta žije aj najviac migrantov a utečencov. Potom Bærum je také predmestie Oslo, je to v podstate najbohatšia samospráva v Nórsku a oni berú integráciu utečencov ako až takú prestíž.
A napokon Ralingen, čo je taká naša srdcovka, je to mestečko asi 20 km od Oslo, má 17 000 obyvateľov a zhruba 21% populácie tvoria migranti. Pracujú veľmi takým ľudským prístupom. Integračné centrum sa nachádza v rodinnom dome, ktorý má dvere vždy otvorené. No ale taký rámec integrácie utečencov v Norsku je vlastne integračný program, ktorý sa skladá z dvoch takých hlavných častí, a to je výučba norčiny a potom zamestnanecká prax. Trvá 2 roky a je takou ilustráciou toho, čo sme si uvedomili, že je také veľmi typické pre Norsko, a to je taký prístup, ktorý sme nazvali, že prísna láska, tough love, ktorú možno to charakterizovať v skratke tak, že naozaj veľmi veľa vyžadujú, ale zároveň aj vytvárajú veľa možností na to, aby utečenci tieto požiadavky alebo tieto očakávania mohli naplniť. Tento integračný program vlastne sú povinné realizovať všetky samosprávy, ktoré príjmú do svojej lokality utečencov. Ako som povedala, tak trvá 2 roky a je právom a zároveň povinnosťou pre každého jedného utečenca, ktorý do Norska príde a dostane tam azyl. Je to ako keby taký rámec, čiže samospráva je povinná poskytnúť tú norčinu a tú zamestnaneckú prax, ale potom je to už do veľkej miery na nej, že čo uzná za potrebné, za vhodné, aké má kapacity, čo ďalšie môže poskytovať. Robia rôzne ďalšie aktivity, vzdelávania, rekvalifikačné kurzy, zabezpečujú bývanie a podobne. Tieto fotky, tá fotka vľavo je to centrum Ralingen, ktoré je vlastne v tom rodinnom dome. Je to naozaj, tam keď prídete, je to vlastne obývačka. Vôjdete do obývačky, dostanete na prezutie papuče. Naozaj je tam vytvorená taká veľmi rodinná atmosféra, čiže tie prístupy v samosprávach sa líšia. Bærum na druhej strane kombinuje taký technokratickejší prístup s ľudským a Gamle Oslo zase sa zameriava na veľmi vysokú kvalitu služieb, lebo si uvedomujú, že nekvalitné služby môžu pôsobiť veľmi demotivujúco pre klientov, pre utečencov. Čo je ešte také charakteristické pre tento integračný program je to, že posilňujú tých svojich klientov, tých utečencov. Cieľom integrácie v Norsku je to, aby sa čo najskôr stali sebestačnými. Čiže aj tento program od začiatku simuluje úplne normálny, bežný pracovný život v Norsku. Počas 2 rokov teda utečenci dochádzajú ako keby do bežného zamestnania. Od rána do večera, od pondelka do piatku sú vlastne v škole alebo na tej praxi a takisto majú nárok na dovolenku 5-týždňovú, za rok na PN-ku, na matersku a tak ďalej. Dostávajú aj tzv. Integračný plat, ktorý je vo výške zhruba 1 000 eur na osobu na mesiac. Keď si to dáme do takej perspektívy, tak tých 1 000 eur nám sa môže zdať veľmi veľa, ale v Norsku priemerný zárobok robotníka je 4 až 5 tisíc, čiže je to nie až také vysoké a zároveň to podlieha zdaneniu ako bežný plat. Čo je ešte také typické, a je to veľmi, veľmi taký silný aspekt, s ktorým pracujú všetky samosprávy, v ktorých sme boli, je solidarita a dobrovoľníctvo. My sme sa pýtali samozrejme aj po skúsenostiach zo Slovenska, že ako ľudia reagujú na ten nárast počtu utečencov v Norsku. A vo všetkých tých mestách nám hovorili, že čím viac utečencov prichádza, tak tým väčšiu solidaritu prejavujú tí miestni obyvatelia. Na mestské úrady volajú školy, športové kluby, jednotlivci s tým, že by radi ponúkli svoj čas, svoje kapacity na to, aby nejak pomohli utečencom zaradiť sa do spoločnosti. Tuto na tej dolnej fotke vidíte jedného z dobrovoľníkov z centra Ralingen. Je to pán na dôchodku, ktorý tam chodí doučovať utečencov a veľmi si váži túto skúsenosť. Toto je vízia integrácie utečencov z mesta Ralingen. Je to v norčine, takže
je to asi trošku nezrozumiteľné, ale v zásade v tých základoch sú veci ako rešpekt, zdravotná starostlivosť, zapojenie, vzťah dôvery, uistenie v ich vlastnej schopnosti stavajú na týchto základoch vlastne, až tým cieľom je tá sebestačnosť a samostatné fungovanie. No a čo ďalej? Čo s týmto chceme robiť ďalej? My sa dlhodobo venujeme integrácii migrantov na lokálnej úrovni, čiže chceme v tomto pokračovať. Táto skúsenosť nás veľmi inšpirovala v tom, čo všetko by sa dalo robiť na tej lokálnej úrovni. Uvedomujeme si, že nemôžeme to preniesť tak, ako to je z Nórska na Slovensko, lebo predsa len tie kontexty sú veľmi odlišné, ale už teraz integračná politika napríklad hovorí o tom, že kľúčovú úlohu v integrácii migrantov zohrávajú samosprávy, avšak bez toho, aby štát samosprávam poskytoval akúkoľvek podporu. Čiže našim cieľom je otvoriť diskusiu o tom, ako nastaviť tie mechanizmy podpory zo štátu na samosprávy, pretože človek sa neintegruje do štátu, ale do komunít, v ktorých žije. Budúci týždeň máme prvý okrúhly stôl, kde sme pozvali aj zástupcov ministerstiev a niektorých samospráv, takže dúfame, že je to len začiatok niečoho, čo bude mať v budúcnosti úspech. Ďakujem.